Zdravím priatelia, tuto od Potoka. Zo samotného lesa. Rozhodol som sa urobiť túto zaujímavú fotku, lebo tu sa vyslovene vyjavil bubák zo snehu u prepadu z Potoka. Teda v potoku pod mostíkom. No a tak som si všimol, že ono to má docela dobrý efekt. Tak vám skúsim takto natočiť našu cestičku domov. Teraz snehovú. Lebo je to bomba. Úplne nový spôsob videa. Možnosť natáčať v noci. To by mohlo byť super. Neviem, či je to vidieť. Jo. Takto niečo padá. Nejaká hmla. My sme totiž v mraku. Viditeľnosť je taká, že tá lampa fakt nikam nerozsvietí. Krásne to teda prší. A my sme tu v divočine. A sa mi zdá sa, že už sa mi trošku mlží objektív. Ale tak o to lepšie video. To si dajú len hardcore fanúšikovia. Cesta je dobrá. Berry, fuj, sračka. Nahaj, Berry. Takú ňamku máš lepšie doma, poď. No a... Jo, toto, spadli bukvice. Stovky bukvic spadli v lese. Jak bol ťažký sneh a jak padal dole, tak upadala fúra bukvic. A robí to takéto krásne s listami kompozície na tom bielom snežiku. Čo ja mám veľmi rád, túto tuninky obľúbený prďáčik rovu. No a tieto moje milované mocné buky. Tu sa dostávame do pasáže, kde vždycky najskôr roztopí sneh. Je to prechod mezi Bukovou a Smrekovcovou horou. Kde proste je evidentne stred tých životov pod zemou a evidentne im to dobre funguje, keď sa tam stretnú, lebo podľa tej aktivity je vidieť potom to roztopenie hore, ktoré je ako jasným dôkazom toho, že niečo je v poriadku, že je tam živo, až tak živo, že to vytvára teplo, ktoré topí sneh. Zároveň podobný efekt robia aj stromy, ale v pomerne menšom. Hej, okolo stromov sa tiež najskôr roztápa sneh. No, bo je tam pravdepodobnejšie. Tam je pravdepodobne funkcia toho práve energetického tepla stromu, toho kmeňa. Čo si ostatne niekedy vyskúšajte. Aj keď kto vie, či túto zimu ešte bude takedy mrznúť, ale ak by mrzlo, tak si schválne skúste objať nejaký strom, suchý ideálne, mokrý a zasnežený to trošku zmetie, ale ak nájdete v suchom počasí a v peknom mínuse strom, tak sa ho proste dotknite rukou. Zistíte, že tá kôra má proste inú teplotu než okolité prostredie. Prípadne, ak máte tú super termokameru či telefón, čo to zvláda, tak môžete urobiť aj to. No, ja som doma. Prešli sme krásne týmto nádherným lesom. A je to fakt super, toto natáčanie v tej hmle. Jo, psa by nevyhnali, ale my sme so psom sa krásne prešli. A ešte aj hláke pekné videjko som vám natočil. Čo? Dobre mi. Devko, tu chalúbka. Toto je naše spojenie. Aby ste vedeli, cez toto vám tu posielam. No a tu súd otočený naopak. A tu už naše kráľovstvo. Dielňa, hamáčik. Na zemi spadaný sneh, lebo už sa to šúpe zo strechy. A sme tu. Lavička, obrázok, stolček a aká je tam architektúra na ňom.
To sú efekty. No, tak dalo by sa robiť asi všeličo s tou lampou a s tým. Náš technosnehuliak. A dvere domov. Trará. Tak sme doma. Priatelia, majte krásny čas. A choďte sa prejsť do toho zlého počasia. Počasie bude rado. A možno sa natoľko poteší, že sa aj vylepší. Papa, ja ešte idem teda po drevo. Nič. Papa, čau.